nejako vnútorne som tak nastavený, že ani sklamanie to nie je. Skôr to beriem ako nevyhnutnú súčasť vývoja. Ja som šiel už do tých volieb nastavený tak, že je veľmi ľahko možné, že to úspešné nebude, tá kandidatúra. Ale v podstate aj tých 41 hlasov, ktoré som dostal, je pre mňa taký prísľub, že už sa blížime k tej pomyselnej polovici. Myslím si, že niečo obdobné sa deje aj v celej slovenskej spoločnosti, kde vlastne tá odbornosť, s ktorou som sa uchádzal o výkon tejto funkcie znova, už bola veľmi blízko k tomu, aby bola akceptovaná nadpolovičnou väčšinou delegátov. Tu ešte si nedovolím si neuviesť to, že podľa mňa negatívne zasiahla do celej tejto našej vnútornej súťaže o prezidenta aj o napríklad moju pozíciu ten tlak, ktorý vyvíjal minister cestovného ruchu a športu, pretože jeho zasahovanie bolo v podstate zasahovaním do športovej autonómie a v podstate urobili z pána prezidenta martýra, obeť. A mne sa to tiež nepáčilo, že aby prezidenta vlastne nezvolili kvôli tomu, že si to praje minister cestovného ruchu a športu. Malo to byť tak, že sme si vnútorné procesy mali my poctivo absolvovať. Tie materiály, ktoré ja som pripravoval, o ktorých sa možno budeme rozprávať, pretože viem, že aj médiá ich dostali sa nejako proste unikli. Aj to nie je úplne v poriadku, ale myslím, že to skôr bolo naopak, že mnohí ľudia, keby mohli kritickým myslením si tie moje materiály prečítať, pochopiť, že čo v nich je napísané, tak neprijali by to, že v podstate ideme voliť prezidenta, pretože nenecháme si ho nadiktovať ministrom.